Musíme zabezpečiť dôkazy, to sa musí vyšetriť. Pani riaditeľka, pozri sa, čo tu urobili. Bože, otrasné. Kto to spôsobil tento? Pozri, pravdepodobne Oktava A. Tak pri tomto počte podozrivých to uzavrieme až niekedy v máji. Nech sa páči, vojdite do triedy, to sa musí vyšetriť. No, veru, ja si už aj okuliare zakladám. Nech vidím, ako sa tvária títo viníci. Že by to bola spôsobila moja bývalá trieda? No, už to len tak bude, Evička. To sa mi ani nezdá. Oni sa nezdajú, len sa ani lepšie pozri. No, aspoň, že sa smutne a pokorne tvária, lebo inak mali by veľký problém. Najmä teda v tom máji, keď budeme prípad uzatvárať. No, musíme zabezpečiť hlavný dôkaz, takže poprosím, Evička, pomôž mi. No. Originál pečať na to? To už z veľké noče. Pani riaditeľka, tu ti odovzdávame hlavný dôkaz. Postaraj sa len, aby sme vedeli dokázať, kto to urobil. Dobre, odkladám ho do tašky s dôkazmi. A to je teda jediný dôkaz? Jediný, čiže musíme zistiť a vyšetriť tu na mieste, kto to urobil. Priznajte sa konečne, kto z vás mal tento nápad zabiť chudejú triednu knihu. Veď za nič nemôže. No, tam vzadu, neschovávam sa, kto to bol? No, jeden, ďalší, a vy čo ostatní? Vy chudiaka ste neboli, že? No, je to jasné. Oktava A, samozrejme, Zlatenka. Áno, kedysi boli. Teraz sa možno zmenili. Tak, dole ruky, stačilo, všetko máme zachytené. Tak vám nestačilo, že vyše 7 rokov chodíte do školy a deriete to oblečenie a ničíte školský majetok? Vytáčate upratovačky a školníka, pretože sa neprezúvate, že, slečny? Nehovorím o poriadku, pozrite si ten kôž, ako vyzerá. A už pomlčím o vašom postoji k chodeniu do školy a príprave na vyučovanie, čo je na infarkt polovica mojich kolegov. Ale moji zlatí, to sa vám všetko, to nemôžem zostať len tak. Takže vás odsudzujeme na povinnú účasť. Ak môžem, myslím, že poľahčujúca okolnosť jedna by bola. Všetci sa priznali a tak tento týždeň im necháme ešte na premyslenie, potom spíšeme všetky odpovede a výpovede a keď budeme v máji uzatvárať tento prípad, uvidíme, kto tu ostane a kto pôjde ďalej. Takže myslím si, že tento prípad predbežne máme vyriešený a definitívne. Ešte navrhnutý rozsudok
pani riaditeľka, navrhujem povinnú účasť na stužkovej slávnosti, ktorá sa uskutoční 4. decembra 2011. Pobyt v nápravnom tábore počas dozvukov v termíne 18. až 20. decembra. A aby ste tak ľahko z toho nevyšli. Týždeň nútených prác počas akademického týždňa od 10. do 16. mája. No, ale ako už povedala pani riaditeľka, nie sme až také krvi žiznivé, rozhodli sme sa vám dať ešte šancu. Máte možnosť vykúpiť sa. Pokiaľ úspešne vykonáte maturitnú skúšku, takisto v spomínanom máji 2010, 17. až 19. mája. Takže tešíme sa a dúfame, že sa polepšíte a využijete ten čas, ktorý sme vám dali na premyslenie a polepšenie sa. No ale pretože potrebujeme mať podpísané vaše priznanie, nestačí zamávať rukou, poprosím každého jedného podpísať svoje priznanie. Nech sa páči.